To tá super, keď chodíme do školy. Ja nechcem prázdniny. Ja sa chcem... Ja sa chcem učiť. Nechceme prázdniny. My sme proti prázdninám. Antiprázdniny, milujem školu, našu triednu. Buďme v škole, prosím. To znamená, že ja chcem byť v škole, lebo aby som stretávala každý deň stankovkárov, lebo nebudem veľmi zakať. Aj mne bude strašne chýbať stavka. Čo ste si povedal? Ja som to není, lebo iba tá škola, kurva. A nie, ja ju milujem. Ja ju milujem, ja chcem byť v škole, prosím. Vlastne, poďme sa hrať na slnku. Ja to neviem. Papaj, ty si papaj. Ja nemôžem hrať na stanku, lebo ja som taký tučný. Ale keď budem, tak sa Ale Slavo dneska dávate. nie sú stanko, ona by dala. Zavolajte stanku. Na nás zabere. Áno, jasne, ja som zabere. Viete čo, mám sobie na piču, pretože prepadám z podnikovej ekonomiky, to znamená, že to piču je tá kurva škola, ktorá má takto oko, takto, jedno má zavrté, chápete, takto, pozrite sa na to oko, tak to má zavrté, ona je priebaná, chápete, no, smýšľať jednu do pička, tam mám priemer 4 do piče, chápete to? A však to si opravíš. No, kokos si opravím, kurva, ako sa mi to nechce učiť, to pene! A nejaký sa si ona? Ľúbim, nepoviem. A to celý pohľad. To je jedno. Nechaj si poradiť. To mi povie, na skladu, keď mám prepadnúť, jedna kurva! Daj do kamery, no. Tak dobre, to je taký nápad. Ten víkend stretíme na Ničová. Ideme na chatu. Alebo ja to bolo na zelenej vode do Spejal. A to stojí 160 a sú tam nesokým námestkom, kde by sme sa ešte strede dohodli až stanova na zelenú vodu. Ja by som bol na jezde, mám piči celú stredu, ja tam idem. Ale ja nemám šancu. Ja na ceste, tam má asi 10 stanov. Ideme na zelenú vodu. A to sa boli tento rok? Áno, v Novom meste. To by bolo inak dobre. I love you, Dana. I love your idea. Ale Páco, ty čo máš angliny? No, ja mám na A čo sa ide zajtra? to nechcite. To nemôžem povedať takto na verejne. Pomilovať. Pomilovať palavička. Každý to hovorí. Táto on sedí tu. A to čo, ja sa na to srdce. To je... ktorého chce pomilovať. Čo? Páčo povedal, že si boli. Máta, čo si povedal? Teď ťa mám rád. Poď tu. Volal si dnes? Že to pomýlo tam. Predstav si, že to má nám či kto bude robiť. Dobre, keď nie. Ja tam teda nenechám polikať. Polikať? To čo je za výraz, že polikať? Ponúkať. Ja 5 minút natáčam stane, ja tu robím short film about our feelings from school, we love school. Ja pamätám, že Ich liebe meine Schule. Asi to dojebal. Tak, a už je pokoj. To dojebal. Peaceful. Mali by sme sa teraz zamyslieť. Sa si rozplačil. Ale aspoň. To si do svedomia radšej. Stačí. Ale ja si milujem Adriana Malašika. Ale toto je na nás, to je na. Ja som Nana a proste ja milujem Adriana Malašika, proste aj Jurka Spuchová sa na túto kamaráta, ktorú som ešte nevidela, aj Miška Svidika, ktorý byl v Českom meste a tak. Proste všetko som milujem. Kika, ty čo nám povieš? Nemáš slovo na to, a ty môžeš tam povedať.
Ja som najebaná. Nie, ale ja mám 18, že som triezva, no. Zajtra sa to napraví. To je chyba, no. To nie je Len nechci ísť naštivinčovať, vieš. Ale to nehovoriť o zajtrajšku, ale o sobote. Nie, lebo vieš, my sme z toho. Hej, dajme do fondu, kto máš kýrdobaky, dajte do fondu, možno ešte poskladáme nejaký jeden ferno. Pre teba, hej. Nie, ale na pivo veľké. Dajte to do fondu do piče.